Takže čaute ľudia, máme tu tému Hol 2, ďalšie video, čo som vám sľúbil, to som aj splnil. A dnešné video bude elektronika tému, čo sme si objednali. I v minulom videu sme si objednali topánky, trička, súpravy. Teraz bude elektronika k Ibchonu. Takže ideme na to. Poprosím vás ešte, aby ste mi dali lajky, komenty, odbery, aby sme natáčali viacej videa. Na Vianoce bude toho viacej. Takže tak, ideme otvoriť, čo tu máme. Budeme postupne. Takže prvé tu máme. Objednal som si toto. Je to USB-C. Otvoríme si to. Takže je to toto. Také. Tu je USB-C malé, tu je veľký USB. Toto som si objednal. To má, ja som si kúpil Magsafe, neviem ako sa to volá, Magsafe. A tam je nabíjačka USB-C. Takže tu dám toto USB-C a tu pôjde už mi do adaptéra. Takže tak. Prvá vec. Druhá vec, tu máme kryt na Ibchone 14, som si objednal tiež. Toto som si objednal kvôli tomu, lebo som pozeral, že na Magsafe sa pokazia kryty. Takže som si kúpil náhradný. Vidíte, tu pôjde Magsafe, lebo som aj kúpil, že mám. Takže je tu aj krásny kryt, lebo ja mám iPhone 14, čierna farba, takže bude pasovať, ukážem aj vo videu, keď budem mať čas. Takže takto vyzerá iPhone 14. Vidíte? iPhone 14. A poslednú vec tu máme Magsafe. To je na ten kryt, som vám ukazoval, vidíte? Takže si to otvoríme. Tam je nejaký návod. Krabica tu máme. A máme tu také krásne bezdrotové Magsafe. To sa dá chytiť na mobil. Je to vážne ľahké. To je bezdrotové. Vidíte? Otvoríme si to. Vidíte, kúpil som si kvôli toto, čo som videl, tu je USB-C. A kvôli tomu som si to vyskúšame. Vidíte, je to akurát. Tak to bude pasovať, toto dám do adaptéra, toto dám na mobil.
Mám bezúkovú nabíjačku. Je tu, počkajte. Je to 15 W. 15 W, 10, 15 W. Takže tak. Takže dnešné video je koniec. Takže poprosím vás, na druhom videu objednal som si ďalšie veci, neprezradím vám čo. Ale keď tu bude do 10. decembra aspoň 50 odberov, urobím ďalšie video. Mám 22 odberov, takže poprosím vás všetkých, keď vás to také videa zaujíma, alebo chcete viacej videa, napíšte mi do komentáru, aký by ste chceli videa, nielen také elektroniky, šaty, možno aj napríklad, čo ja viem, unboxing, cukríkov, alebo ja neviem čo, je to na vás, napíšte mi. A to je všetko, takže poprosím vás odber, lajky, majte sa, pekný večer.